Na futbalovom štadióne v Dunajskej Strede opäť tiekla krv. Tentokrát usporiadateľská služba s tzv. Boxermi a obuškami zbila fanúšikov Žiliny. Tí sú pripravení podať trestné oznámenie. Napätie medzi fanúšikmi bolo cítiť už od začiatku. Podľa videí mali fanúšikovia Dacu začať hádzať do žilinského sektora kamene. Keď to neprestávalo nejakú tú dobu, tak z nášho sektoru vyleteli nejaké dve svetlice. A tak zasiahli usporiadatelia. Železný boxer je vidieť na ruke tohto muža v kapucni. Ten sa prezentoval aj pri východe zo štadióna. Na ďalších videách je vidieť, ako vyprevádzajú usporiadatelia ďalších fanúšikov Žiliny. Fanúšikovia Dacu sa dostali do blízkosti sektora hostí, kde nemali čo robiť. Cez plot na Žilinčanov pluli a snažili sa ich kopať. Zvažujeme podanie trestného oznámenia. Polícia na štadióne nebola, keďže DAC nemá s nimi zmluvu, a tak zasahovali iba mimo štadióna. Faktom je, že Žilinčania hádzali svetlice a usporiadateľ mohol zasiahnuť. Otázkou však zostáva, ako sa vôbec svetlice na štadión mohli cez usporiadateľov dostať. Bol zásah usporiadateľov primeraný? Ak polícia zo zákona poriadok na štadióne strážiť nemusí, kto zabezpečí, aby sekuritáci nemlátili iba hostí, ale robili poriadok aj s vlastnými fanúšikmi? DAC sa k tejto veci odmietlo vyjadriť. Únia ligových klubov čaká na analýzy a polícia odporúča podať trestné oznámenie. Ani tentokrát sa našťastie nič nestalo, no mnohí si vydýchli, že je chvala Bohu po sezóne. Tá ďalšia však s rovnakými pravidlami začne už o 3 mesiace. Regionálne štáby a Michal Hečko, televízia Markíza.